Akože proste minul by si strašne veľa peňazí na to, aby si získal. Ktoré si za lacnejšie nakúpiš sme najmä. Hej, ktoré sú lacnejšie. Akože Čiže nič tým nezískaš. Konečne sa ti oplatí zobrať veľmi veľa peňazí, ak nakúpiš to oficiálne zmeniarne. Možno výkon a momentálne áno. Čiže ako tí ľudia za to, keď to bežia, tí minery, tak nejakú odmenu za to dostanú, ale nestačí to na to, aby akože nepokrie to určite ani náklady, takže sa to neoplatí. Čiže toto je jasné, tu dole je napísané, že cena energie je väčšia ako hodnota tých bitcoinov. Otázka je teraz, veľa ľudí má problém s tým zvykom, že nejako takto vznikajú tie peniaze a sa im to nepáči. Otázka je, že ako inak to spraviť. Pretože keď sme sa dohodli, že nechceme centrálnu autoritu a nejak tie bitcoiny musia vzniknúť a niekto ich nejako musí získať. Čiže mne to príde celkom OK, že sa to tak spravodlivo kvázi náhodne rozdelí medzi všetkých užívateľov. Je to asi lepšie, ako keby niekto povedal, že vývojár dostane zrazu 2000 bitcoinov. V princípe to výpočtovou náročnosťou je nahradená tá vzácnosť, čiže drahokov. Áno. Ako som hovoril, to ťaženie teda je potrebné na to, aby tá sieť fungovala. Čiže ono to nie je len ťaženie, preťaženie, ale vďaka tomu tá sieť funguje. A čo sa stane, keď sa naplní ten limit 21 miliónov, čo potom sa bude? Potom takto. Bitcoin protokol má podporu pre transakčné poplatky. Ja keď ti posielam peniaze, tak môžem povedať, že nikto za to nič nedostane, ale môžem povedať, že za to, že sa spracuje tá moja transakcia rýchlejšie, tak venujem 5 milibitcoinov. Čiže oni, tí, čo robia to ťaženie, tak vlastne zozbierajú tie transakcie, ktoré budú tvoriť tú transakčnú históriu a je tam špeciálne miesto, že platené idú prvé a tie zadarmo idú neskôr a potom, keď to spraví, tak odmena je súčet vlastne tých poplatkov, ktoré tam sú. Čiže ja sa môžem rozhodnúť, že buď chcem, aby tá transakcia bola spracovaná rýchlo, to znamená pravdepodobne v najbližších 10 minútach, a som ochotný za to niečo priplatiť, alebo sa mi môže stať, že dám to, že zadarmo, ale proste prevod zbehne na druhý deň. Inak ten počet tých transakcií je už taký veľký, že už sa naozaj stáva aj, že to trvá niekedy aj hodiny, kým sa spracuje tá transakcia, keď tam nie je žiadny poplatok. Čiže oplatí sa dať aj úplne mini, dajú sa posielať aj nanocoiny, takže Máš tam to 20 miliónov pokiaľ pochádza. To je hardcore limit. Pochádza, je to ten klientový a ako všetky ostatné pravidlá a je to proste... No ale ty som vám tak ráno niekto zúzil a povedal, že 20... Nie, akurát to vyjde to číslo. Na tom nezáleží, hej, lebo ako keď na začiatku by som si povedal, že to bude 21 000, no, tak sa to bude pomalšie generovať. Bude tá hodnota iná. Dobre. Kde začať? Také prvé bitcoiny na hranie môžete dostať zo stránky Bitcoin Faucet. Bude to veľmi nejaká smiešná hodnota, ale môžete si vyskúšať posielanie, príjmanie a podobne. Ak chcete, môžete si kúpiť peniaze, dá sa to buď z Liberty Reserve ešte stále, cez kreditné karty, PayPal, dokonca existujú spôsoby, že niekomu pošlete peniaze v obálke a on vám za to dá bitcoiny. Samozrejme musí tam byť istá forma dôvery, ja som to skúšal, lebo som našiel takú roztrhnutú $20, ktorú mi nechceli zmenárni na Slovensku vymeniť, tak som zlepil lepiacou páskou a poslal do Ameriky. Strašne výhodné, ale to ma teraz napadlo, že som to spravil vlastne predtým, ako zrastol kurz, takže v podstate som na to zarobil. Čože? Jasné, že si to chytal. Češi, ktorí sa dosť zapájajú do tohto projektu, spravili kooperatívny, ťažobný nejaký server, čo znamená to, že vlastne ja keby som sa sám ako človek zapojil do toho ťaženia, tak mám veľmi nízku šancu, lebo vlastne súťažím so všetkými ostatnými a keď sa to spraví takýmto spôsobom, tak tí ľudia, ktorí sú zapojení v tomto projekte, vlastne so mnou spolupracujú a o
o to, čo sa vyťaží, tých 50 bitcoinov sa môžu podeliť všetci podľa toho, koľko tej energie toho procesorového času tam venovali. Ak si správne spomínam, tak momentálne nepríjmajú nových členov, lebo už je príliš veľa, ale dá sa. Že Progress Bar vytvorí podobnú. Stále sa to neoplatí. Akože ani keď spolupracujeme, tak sa to neoplatí. Jurek, tie emisie sú po 50 bitcoinov vždy? Momentálne áno, klesnú v nejakom konkrétnom čase, neviem kedy, asi budúci rok tuším. A v nejakom čase sú jednoducho sekvenčne spúšťané? Každých 10 minút sa robí. Každých 10 minút. Ten posledný preto, vieš. Ten posledný reťazec. Veľmi zaujímavá je stránka na Bitcoin Weekly Trade, kde je zoznam obchodov a služieb všetkého, ktoré akceptujú bitcoiny. Je toho pomerne veľa, veľmi rýchlo to rastie, čo je zaujímavé. Nejaké projekty, ktoré mňa zaujali, sú teda ten Bitcoin Laundry. Nielen preto, že jeho autor žije v Bratislave, ale najmä preto, že sa mi stala taká milá vec, ktorú veľmi rád, aj keď ľudia sa tomu čudujú, že som to chcel spraviť a potom som chvíľu googlil a zistil som, že to niekto spravil. A ešte s ním môžem ísť aj na pivo. S Martinom Valovičom vymýšľame možnosť, zatiaľ je to teda teoreticky použiteľné papierových bitcoinov, ktoré by sa dali používať normálne a ako papierové peniaze, s tým, že by boli kryté bitcoinami a v momente, kedy by som ich chcel poslať po tej bitcoin sieti, by som iba zotrel niečo ako nejaký los, tam získal privátny kľúč a poslal to ďalej. Tam je samozrejme potrebná dôvera k tomu, kto vydáva tie bitcoiny, ale dá sa to spraviť relatívne bezpečne. Je samozrejme, kopec ľudí začína obchodovať. Ešte viacej ľudí ako obchoduje, príjma dotácie. Takže aj Progress Bar príjma donation v bitcoinoch. Zatiaľ sme, myslím, žiadne nezískali a sme si za ne ani nič nekúpili. Určite ste získali. Ale hej. Pravdu povediac som. Super, ďakujeme. Pravdu povediac, je to u mňa, už som to dávno nepustil, takže neviem. Možno sme pohľadili. Dobre. Musíme ešte si dať klauzulu do nájomnej zmluvy, že môžeme platiť bitcoinami nájomné, to by bolo super. Veľmi veľa ľudí pracuje na nejakých ďalších nástrojoch nad touto sieťou. Pre praktické použitie asi väčšina ľudí nebude chcieť púšťať nejaký zložitý bitcoin klient, ktorému nerozumie a podobne. Začínajú vznikať služby, ktoré sa veľmi podobajú napríklad PayPalu, to znamená, že sú veľmi jednoduché na použitie. Všetky tie technické zákutia bitcoinu sú tam nejakým spôsobom skryté a ide len o posielanie nejakých BTC, takže neposielate USD alebo eura alebo BTC, čiže je to maximálne zjednodušené, existujú integrácie s elektronickými obchodmi, čiže môžete automaticky zaplatiť takýmto spôsobom. Ku podivu Google spravil Javovú implementáciu Bitcoinu, čiže je to taká lightweight verzia, ktorá nepotrebuje stiahovať ukladať celú transakčnú históriu. Predpokladám, že to povedie možno k nejakým mobilným implementáciám na Androide napríklad. Existuje veľký počet rôznych jednoduchých skriptíkov, ktoré vedia rátať štatistiky, robiť kadečo. Tých nástrojov je naozaj veľmi veľa. Veľmi zaujímavé je, že väčšina z tých nástrojov má tzv. Bounty stránky, kde je za odmenu v bitcoinoch možnosť, že pomôžete vývoju nejakého nástroja a za to teda dostanete zaplatené. To normálne funguje a je to celkom zaujímavé, že ľudia už aj takéto veci robia. V open sourceovom svete tie bounties fungujú už dávnejšie, ale samozrejme v bitcoine sa platí bitcoinami. Takže tak, no a teraz
ešte také nejaké otvorené otázky. Začnem ešte... Aj keď mám prednášku o Bitcoine, netvrdím, že tam nie sú žiadne chyby a že je to nejaký dokonalý systém alebo niečo podobné. Ako som hovoril na začiatku, pre mňa je to hlavne teda technický záujem. Budem rád, keď niečo také bude fungovať. Tí z vás, ktorí ste používali možno Tor Anonymizer alebo BitTorrent alebo všetky takéto protokoly, asi viete, že na začiatku to nebolo nič moc, bolo tam veľmi málo užívateľov, bolo to veľmi pomalé a tak. Ak ste napríklad dávno neskúšali Tor, budete veľmi prekvapení, ako dobre a ako rýchlo funguje. To som mne stalo teda minulý rok v lete, kedy ja som mal Tor zakorenený, že zadám URL a môžem si ísť robiť čaj, niečo poprechádzať sa a potom sa mi načíta stránka a teraz je to naozaj veľmi použiteľný nástroj. A web service pomôcť. Áno. Budem rád, keď takáto evolúcia prebehne aj v Bitcoine a myslím si, že takéto niečo určite nebude na škodu. Ale teda sú tu nejaké otázky. Prvá je, že kto to vlastne vymyslel a napísal. Napísal to niekto, kto sa volá Satoshi Nakamoto, alebo to aspoň o sebe tvrdí. To je asi tak všetko, čo o ňom vieme. Takže teraz nevieme v podstate, že či je z Japonska. Otázka je, že či je to až také podstatné. Zásadné je teda, že či mu môžeme dôverovať v tom, že či tam nemá nejaké zadné vrátka alebo niečo tam nejakým zlým spôsobom nespravil. Našťastie je to open source, takže sa môžeme pozrieť do zdrojáku a nielen, že sa môžeme, ale niekoľko ľudí sa pozeralo do zdrojáku a myslia si, že je to teda pomerne slušne vymyslené a naprogramované, čiže nejaký taký priamy útok na bezpečnosť Bitcoinu momentálne neexistuje. Aspoň pokiaľ viem. Nie je to len software, je k tomu aj vedecký paper, ktorý by mu tomu autorovi pravdepodobne získal PhD minimálne, alebo teda aspoň tak, ako to viem ja posúdiť, čo som študoval informatiku, tak myslím si, že akože je to určite taká veľmi dobrá diplomovka a pravdepodobne aj PhD práca, tam ako je to seriózna vedecká práca, čiže nie je to nejaký taký článok. Čo možno niečo o tom autorovi vieme, je, že v tom prvom bloku tej transakčnej histórie je zakodovaná takáto hláška. Toto je ten string celý, ale teda hovorí asi z časopisu Times Chancellor on brink of second bailout for banks. To asi hovorí niečo o autorovi toho softveru. Možno budeš vedieť vysvetliť, že... Tak tam asi tej dobe sa zachraňovali tie banky, že koncom 2008 padol Lehman, tak tým sa to asi riešilo, ako teraz neviem, či Británie, neviem, čím sa, ale pravdepodobne hej. Tak asi ho rozčúlilo to, čo sa robilo s komerčnými bankami. Tak sa povedal, že... A toto je inak taký hackerský prístup aj v iných veciach, že hackeri teda, pre tých, čo neviete, nie sú tí, ktorí nie sú iba tí, ktorí útočia na cudzie systémy, ale hacking je vlastne nejaká životná filozofia, nejaký spôsob myslenia, ktorého základom je, že sa snažia hľadať zaujímavé riešenia rôznych problémov okolo nás, čiže je dosť možné, že toto je priamo takýto hackeristický prístup, že keď ma niečo štve, tak nebudem na to iba nadávať, ale možno skúsim aspoň trošku niečo začať robiť iným spôsobom, aby možno v tomto prípade sa to už znova nestalo, alebo aby existovala nejaká alternatíva. Bol nejaký krátky rozhovor s tým autorom, ktorý povedal v podstate to, že
podľa neho teda nenájdeme nejaké riešenia politických problémov v kryptografii.